Čau, Benzi, milí priatelia, vítajte, to som opäť ja, PS Gamer.sk. Dneska tu máme hru Tom Clancy's The Division, teda Divízia. Novovydaná hra od Ubisoftu, musím povedať, že zatiaľ som to hral asi nejakú hodinku, ale je to tak dobré. Vidíte, odohraný čas, 1 hodina, 2 minúty, ľudia, je to strašne super. Ja som hral prvú misiu, no prvé dve, jednu takú, že som mal dojsť do safe house a také blbostičky. A potom som došiel, že som mal nejaké potraviny nájsť. Proste, táto hra, o čom to je? Je to o agentoch, ktorých si vytvoríte vy, teda taká divízia. Vypukne veľký chaos, epidémia, choroba, proste všetko ide úplne do prdele. Ľudia sa začnú nákazy, no proste tá nákaza sa šíri, ľudia sa nakazujú, blbosť, to je blbé slovo, proste na ľudí sa tá choroba chytá, ochorie ich čoraz viac a viac. Je to super, je to super, ak ste nevideli nejaké trailere na to, určite si to pozrite, je to prča. Ja som ale rád, že ste si to odo mňa dneska aj zapli. Takže, ak budete chcieť, ja v pohode z toho spravím sériu, ak nie, v pohode zahrať si to sám. Dobre, dáme pokračovať ve hre. Jak hovorím, ja som to takú hodinku hral, je to strašne super, strašne super. Potom klasický single player tu není, je tu niečo také ako v Destiny, pokiaľ ste hrali Destiny, proste potrebujete furt mať net zapnutý, preto som si do PS4 radšej napojil internetový kábel, lebo tam mám istotu, že ten mi nepadne ako Wi-Fi, takže teda musíte byť furt napojený na Wi-Fi, alebo na net proste. Sú tam základné také misie, dá sa povedať, že kampaňové, kde sa naučíte proste toho agenta ovládať a všetko okolo toho sa naučíte. A potom už sú čisto iba multiplayerové zápasy a co-op akcia. No už na to už potrebujete PS Plus, teda ak to máte na PS-ku. Dobre, bezpečný úklid. Dobre, že je to bezpečné. Obchodník z výstroji, vytváženie zápasu. Toto všetky, týmto všetkým som si už prešiel. Toto bola taká sračka, proste museli ste sa prihlásiť na notebook a strašne veľa ľudí sa tam furt akože logovalo, furt ich tam bolo strašne veľa, ale dalo sa to spraviť. Predsa, ja som si chcel spraviť vojaka, môjho agenta, ktorý by sa mal podobať Tomovi Cruiseovi. Už nejako sa mi to nepodarilo a vytvoril som úplne na koho iného, ani neviem koho som vytvoril. Neviem na koho sa podoba, možno na niekoho sa podoba, na nejakého herca, neviem, ale strašne som chcel Toma Cruisea, no nepovedlo še. Dobre, ja som včera získal nejaké veci. Už by sme sa mohli aj s ním porozprávať, teda respektuje, že mohli by sme si dať čo kúpiť. Jasné, peňaženka 35, ty kokos. No jasné. Čo by som ešte o tejto hre povedal? Grafika sa mi veľmi páči, je to prekvapujúce a podľa mňa táto hra je to, čo Ubisoft potrebovalo a aj dodržalo. Určite si všetci pamätáte na kauzu s Watch Dogsom, proste že áno, pecková hra, blablabla, áno, bo je to super, no a nakoniec ten Watch Dogs, teda aspoň čo hovorili pecičkári, nebol taký dobrý, samozrejme my konzolisti nám to bolo jedno, lebo my sme zapali a nás to bavilo, a aspoň teda mňa to bavilo. Takže ozaj, ja si myslím, že táto hra je dokončená, ešte žiadne také chybičky, bugy, lagy som si nevšimol. Práve že toto je také troška dobré, že takto keď buchete do nejaké veci, proste že tá reakcia okolia, proste že sa to posunia, tak samozrejme nie všetky veci sa musia posúvať, to je jasné, to je v každej hre, tak je to super, zatiaľ sa mi to ľúbi, síce mi to graficky niektoré veci pripomína Watch Dogs, ale je to na lepšej úrovni, určite je to na lepšej úrovni. Dobre, nebudem moc teda to obkecávať, ja by som mal mať v inventári, by som mal mať oblečenie z Rainbow Six Siege, ktoré bolo na Uplay zadarmo. Takže si na to pozriem. To nie. Inventář, áno. Postava. Strelné zbrane, úroveň 1666, old tepero. Vaký vzhled. Bundy. Kapsačová bunda. Ale ja som si to aktivoval. Mal by som to tam mať. Boty. Jednoduché semišové tenisky. To je
Tenisky sú mi zlé, vaky. A vaky mám, jeden vak mám. Šály, nic nepoužito, alebo nič nemám. Kalhoty, vojenské kalhoty. A dám si vojenské kalhoty. Tak dajme si vojenské kalhoty teda. Neviem, ja sa to strašne ešte furt učím hrať. Veľce silno moc sa to učím hrať, ale ma to baví. Neskutočne ma to baví. Ale ty kokos. No, modifikáciu si ešte nemôžem dať. Toto máme štandardnú beretu M92. Spätný ráz, rýchlosť. Neviem, kde to mám. Z toho Ubisoft Clubu, ale to nevadí. Počkaj. Není nedostupné. Úroveň filtru 1. No dobré. Ideme si na teda misiu ďalšiu. Toto máme zatiaľ štandardnú mapu. A nasledujúca misia je tu. To sú postranní misie, to je všetko iba tak, ako... We've gotten word of a hostage situation at a bank. Looks like you'll have to go through the subway tunnel to... Môžem vlastne rozprávať, lebo sú tu české titulky, čo je dobré, že to je česká lokalizácia. Samozrejme som aj ja takisto... Samozrejme som aj ja veľmi... Áno, že idem preč zo tej safe area. Potom som veľce strašne predvídateľný, áno, hru som kupoval samozrejme z gamecenter.sk, ešte vám hodím fotku na Facebook a na Instagram, tí, ktorí to sledujete. Dostal som zadarmo aj plagát do Division oboj strany, už som si ho aj nacapil na skriňu. Ozaj je perfektný. Takže, síce trofej tu nepípne, o ktorej vám idem hovoriť, lebo už som ju získal hneď, až som nemal vydržať. Proste, keď uvidíte na ulici takéto auto, to jedno jaké, skriete sa, alebo respektíve takto dáte, tie auta majú otvorené dvere. Vy iba takto okolo neho prejdete, stačí takto, zavrú sa dvere a pripne vám trofej shut the door, teda zavri tie dvere. Je to taká prkotinka, ale je to prča. Ako ja hneď, ja som to videl od Powerpixa a pozerám, ježiš, to je aká hovadina, hneď ak som si to kúpil, ty kokos, a hneď ak som si to zapol, tak... Ozaj, musím povedať, že graficky sa tá hra vydarila, je to super, mne sa to veľmi páči. Začiatočná ukážka takisto bola veľmi zaujímavá, tá bola aj v traileri. Škoda teda, ako, že to tu nemám, ak by som to náhodou zapol ešte raz, tak by som vám to mohol ukázať. A tu je nejaká teta. Inak, potom. Čiže ja ti neviem ubližovať. Potom, tu je taká vec, že vy môžete aj civilistom pomáhať. Sú tu takí banditi, ktorí musíte samozrejme zabiť. To je podobné hre The Last of Us a tí banditi. Veľmi sa mi to páči. Musím povedať, že táto hra je vydarená, aj keď ja moc od Ubisoftu hry nehrávam. A vlastne hrávam Far Cry 4, ma napadlo, že hrávam dosť. Mňa to strašne baví, tie dvere zatvára, je to taká hovadina, ale to baví. A čo hrávam ešte také od Ubisoftu? Teraz toto momentálne, Assassina som mal jedného, čo som hral, no tak ako... Pár hier od Ubisoftu, môžem povedať ešte Watch Dogs, no ale akože moc, teda som, vstupte do tunelu, obnovte Brooklyn, zachránte civilisty, dobre. Ozaj, ja moc od Ubisoftu hry nehrávam, ale toto je ozaj podarené, len mi trošku chýba to plusko, na to potrebujem, keby som si chcel zahrať mulťák, ale musím povedať, že kvôli tejto hre si ju zoženiem, pretože v jednom traileri spomínal hlavný vývojár The Division, že strašne veľa, ale že strašne veľa prídavného obsahu, ktorý bude zadarmo, sa tento rok pridá. Ty kokos, takže, že nepotrebujete k tomu Season Pass, takže som zvedavý. Ale dobre, nebudem moc obkecávať všelijaké veci. Friend request, Lukáš Kings, neviem, či to je Angličan, Američan, Slovák, Čech, Rím. Ale to bych skôr povedal, že asi nejaký Slovák alebo Čech, lebo oni si nemajú, oni majú Lukas, ale akože Lukáš meno z C. Ale uvidíme, potom si to pozriem. Takže, teda, moje prvé dojmy, nemôžete to brať ako prvú časť, ako let's play, gameplay, blablabla. Môj prvý pohľad stojí za to, lebo tá hra je absolútne pre mňa vymakaná. Ja musím bať, že ja som dlho čakal na nejakú takú hru. Ale... To vám musím povedať, nebudeme sa ešte nikde hýbať, to vám musím povedať. Ja si takto spravím screen, lebo
A je to super. Menšie technické parametre vám poviem. Hra má 33 giga. Multiplayer je tuším, že pre 24 hráčov, potrebujete PlayStation Plus. Takto tie singleplayerové kampane sú pre jedného hráča a to je bolo aj všetko. Hra vyšla 8. marca a k tomu sa viaže taký príbeh. Bola nedeľa, to bolo tuším, že 5. Nie, 5. to nebolo. 5. bola sobota. Čo som blbý, proste bola nedeľa minulý týždeň. A ja si pozerám videa od Division. Od PowerPixa som videl tú trofej, lebo samozrejme u nich to vychádza vždycky skôr, že im to tí vydavatelia dávajú skôr a blbosti proste, chápete, viete. No, pozerám videa, som na to nejaké pozeral trailere, Silent Night, The Division bol strašne dobrý trailer, potom nejaké ešte. A pozeral som tak na to, aj na toho PowerPixa, to Shut the Door. A kúkam na to. Veď to vypadá úplne luxusne. Ja hovorím, vypadá to úplne luxusne. Tak teda hovorím si, že no tak to si musím kúpiť. Bol som akurát na návšteve, nebol som doma, došiel som domov. Pozrel som môj finančný stav. Bol veľmi dobrý. Ja si hovorím, Doriti, musím si to kúpiť. Chcel som si to ísť kúpiť do Blohu. No, tam ma odradila tá cenovka, že na lete 60, v kamenej predajni 70. Ja si hovorím, ne, ja za to toľko nedám. Je to debilina. Jeden týpek, čo kšeftuje s hrami, to dával pod 50 a ja si hovorím, ne, ja to nechcem kupovať od niekoho, koho nepoznám. Normálne som si to kúpil z e-shopu. Áno, som veľce predvídateľný. Kúpil som si to z gamecenter.sk, dostal som tam ešte aj ten plagát, ktorý zdávali k predobjednávkam, ale nejakým ešte vystali. Takže toľko ten príbeh, úplne spontánny nápad si to kúpiť a nelutujem to, lebo je to prča. Dobre, no tak teraz akože vylezem na Reddit, teda. Oj. Aha, to takto sa robí. No, teraz akože sú tam dvaja a ja bych mohol hodiť granát. A tento granát je ale že velice, velice epický. Aha, šance na kritický zásah. A ten granát je taký poprdeli, že on keď uvidí hrozbu, tak on akože, on sa tak rozbehne. Ojoj, toto sa mi nevydalo, zoberiem si teda MP5-ku. A toto sa mi ľúbi, že ten život je tam strašne dobre vidieť. A ten granát, to som nedopovedal, to bola na parádu. Ten granát on je taký, že ja keď ho niekde hodím, tak on sa rozbehne, nájde najbližší jeho enemáka, k nemu pôjde a tam vybuchne. Úplne poprvé, halo, je to jasné, že to je všetko v poriadku. A tuto, keď pomáhate ľuďom, tak oni sa môžu potom pridať k vám, čo som počul. A keď zachránite nejakých vojakov alebo policajtov, tak sa k vám pripoja. A to je dobré. Dúfam, že to bude teda niekto z nich. Kuk. Nice work shutting that down, agent. Není zač. Oh, thank you so much. That was terrifying. Keep doing what you're doing. No, I need to get the hell out of here. Na parádu, nemáte za čo, ja vám napomôžem. Dosažená nová úroveň, juuu. Už sme druhá úroveň, super. Inak, ale tu sú ešte nejakí takí smradí, s ktorými budeme bojovať. A na to sa neteším, úprimne. Teraz si tu idem trošku pomrkať, nech sa na to... O, batoh! Batoh. Nový, lepší, ukáž. Invent. Co? Aha, lekárnička, pozri. Ale nemôžem použiť, lebo však mám full health. To keby som náhodou, že by som sa skoro prizabil, tak potom ho môžem použiť. Ukáž, čo tu ešte je. Ale docela je sranda, že elektrina funguje všade. A toto sa mi zdalo byť moc krátke, takže si ideme dať ešte niečo a uvidíte potom sami mi poviete, ako sa vám to páči, lebo mne sa strašne páči tá grafika, je to super, aj celá hra je úplne epic.
aj keď ja som strašný tlko, ja neviem, na čo si furt kupujem hry a ja potom to nemám kedy hrať, mám ešte Batmana rozohraného. Á, som hovado. Nevadí, pohode. A ja som z dole. Vyskakovanie krytu. Aha. To som musel podržať, krúžok. No dobré, takže môžeme ísť už ďalej. A toto je dačo? Ukáž? A ne. No tak to preskočím, teda som zvedavý. Tak. Dobre, takže si trošku pobežkáme. Ale je to ozaj úžasné, je to úžasná hra. A ináč, ja som aj pozeral ešte tie trailery a v jednom bolo, že jak proste robili ten sneh. Oni to robili podľa nejakých reálnych vecí, samozrejme, že tie hry sa musia robiť podľa reálnych vecí, ale neviem, podľa čoho to presne robili, podľa konkrétnej veci, neviem, ale že oni to proste museli tak naprogramovať, aby im to sedelo, že ako sa to bude správať, že ak to auta zasnežia, tak to bolo úplne mega. To je asi iba, že tam môžem ísť. No dobre, takže sa pozrieme na misie. A máme tu postranní misi iba toto. Toto je čo? To je asi ten tunel. Tuto som ja. Tak kde, čo je toto? Nájdete a zahistíte ukradenú zásilku morfia. Jasné, ideme na to. Agent, those rioters have stolen a crate of morphine. Probably gonna try and sell it or use it. We've got people in real pain who need those drugs. See if you can recover that crate. Jasné, ideme. Inak, tuto nepoužili reálne veci, akože FNI alebo tak, ale aj dali FNIC, Fire New York City, aj keď podľa mňa mohli to tam dať, ja neviem, to podľa mňa nevyžaduje nejaké autorské práva. Ale ináč musím povedať, že mne osobne to nevadí. Samozrejme, veď keď je to ich hra, tak prečo nie? Kokos, tu som ešte nebol. A bol vlastne. Áno, ale to som chcel povedať, že najdete ukradené morfium, však dobre, ja vím, čo mám robiť. HPZ-ky z aut sa nechali, lebo tieto HPZ-ky boli použité vo Watch Dogs, samozrejme, mne to nevadí, to je úplne detail, vôbec mi to nevadí, ale keď mám zobrať tie auta, tak auta sú úplne iné. Auta nie sú také ako Watch Dogs. Čo sa týka kamionov a normálne všetkých aut, není to ani, že by to bolo nejako pretexturované, to sú úplne iné autá. Akože, dosť táto hra lámala rekordy a čo som si čítal na facebookovej stránke Brlohu, tak aj oni zaznamenali, že proste strašne veľa ľudí si to došlo kúpiť. A zatiaľ na to málo ľudí nadáva, tak teda uvidíme. Uvidíme, že, či sa to tak udrží, že či to tie aj zadarmo veci vyriešia, že tí, čo na to nadávajú, tak ich to presvedčí, že nech si to kúpia, lebo keď je dačo zadarmo, tak je to dobré, nie? Ojojoj, počkaj. Oh, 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 šajze, šajze, šajze. Pri jednom to vybuchlo, jenže môžete strieľať aj cez autá, to sa dá. Ja, dokonca oni tú hru robili aj tak, aby to bolo reálne. Ja viem, že sú neutralizovaní, ale oni to robili aj reálne, že keď strelíte do toho auta, nech to vypadá normálne. Pozrite. Stopy po gulkách, úplne normálne, super. Kokos, a keď, áno, možno sa vám to zdá takto rozpixelované, keď ste od toho ďalej, ale príďte k tomu bližšie. A úplne je to dobre vidieť. Dobre, áno, možno si poviete, áno, tiene sú na hovno, nej si tam ty a blablabla. Veľa hier to nemá, aj GTAčko som si všimol, keď som hral na Next Gene, tak také veci vôbec nemali. Aha, to mi blikalo, že to neviem, čo to je. Lukáš Proskoumat, trendy softshellová bunda, to zoberieme. Aha, Proskoumat, ja furt stlačem X-ko a to je šípka hore. Ah. Dobre, tak toto označíme pre ďalších agentov. Udržte oblasť. Ale neviem, odkiaľ idú. Warning. Hostile forces approaching.
Ja odtiaľ to. Pohodka, ja aj počkaj, ja si. A toto je dobré proste, že furt ten oný. Hop, rýchlo, bum. Ó, oh, ja ťa zabijem, ja ťa zabijem dole, ty hovádo. Tuším aj polská verzia je. Oh crap. Už sú tie animáci silnejší, ono je to vidieť, že už sú silnejší. Keď som ten druhý level, tá druhá úroveň, aj oni sú druhá úroveň, tým pádom. Akože keď dávate headku, tak ho to vôbec neminie a akože nič mu to neminie. Už to auto je aké rozstrieľané, to sa mi strašne na tom ľúbi, že to je také epické. No ešte vykúknem tú smrť. Kokos, auto to je dobre ťažké. Dobre, ten je mŕtvy. Aj ten je už mŕtvy, super. Dobre, to som si musel dať, nech som zregenerovaný. Je pripraven? Tak neviem, či je pripraven, ale tak nech mi takto dojde pomoc. Ty kokos, mi sa všetko míňa už. Jo, ten je KO. Tým toho dorazím. Dobre. Target is secure. No more hostiles detected. Na parádu. Great work, agent. We'll get those drugs back to the wounded where they'll be used properly. Super. Dobre, už to je hotové, ty kokos. Ale dostali zabrať, fešáci. Hlas sa pokrok dôsledníku Hazenovi v bezpečnom úkrytu. Jasné, jasné, jasné. Aha, tu sú tí JTF, teda tí vojaci. Kokos, ty vole, tá dielnica je jaká plná, som si nevšimol. Len troška mi tu chýba taká proste vec, že zobrať si auto a ísť sa povoziť. Ja si myslím, že to pridajú časom, lebo bola by to dosť taká dobrá pomôcka. Keby ste sa chceli ísť niekde dopraviť na nejakú časť mapy, že proste sa idete do auta, pomôcite sa. Bolo by to dobré, ale neviem, neviem. Tuto máme strašne veľa nábojov, tak sa pozrieme na to, na tú onu. A toto je tiež ešte dobrá vec, proste že auta húkajú, ty kokos. Ukáž? Ooo, to som nevedel toto, teraz vidím prvýkrát. Čiže mi musia byť úplne viditeľné stopy. Nie, že proste sme tu boli a sme tu rozstrieľali všetko, celé auto. Ja som tu fotoval. To je dobrá vec toto, strašne, wow. Dobre, stačí. Ideme teda hlásiť pokrok. A tým by som si dnešnú časť hry The Division ukončil. A počkám potom iba na vás, čo si o tejto hre myslíte, čo mi napíšete, či by ste to chceli vidieť a tak ďalej a tak ďalej. Bože, ja to musím rozstrieľať, ale mňa to baví. Ukáž? Aj kamión húka. Aj ten alarm, to je tak prepracované, joj. Ja som pozeral, jak tú hru vyvíjali, musím povedať, že strašne dobre, to je strašne dobre. Ja som sanitku rozbil. Dobre, už nebudem sa tak baviť, už sa tak nebudem baviť, sorry, ale ja to musím ešte testovať a proste... Musím povedať, že toto je ozaj herný orgazmus, musím povedať, že ozaj to je herný orgazmus, lebo je to tak dobré, ty kokos, a normálne... Ja som nikdy spontánne hry nekupoval. Možno jednu, max dve, ale nikdy som neurobil takú spontánnu vec, že v ten týždeň, čo som to videl, tak som to nedaj kúpil. Ale ja nelutujem to, lebo je to house. Je to prča, baví ma to, je to super. Kúpim, čo máme ešte nejaké misie. Excellent work. We're grateful for all the lives you saved. Why don't you come on back here? We got a little something for you. Malú odmenu pre mňa majú, no dajú mi určite lízatko čupa čup za, že dobre, díky moc. Ale všetko, akože aj tie budovy, veci, čo normálne v New Yorku sú, kadejaké tie plagáty, vlajky, stojany, bordel, autá, parky, ten dým z tých budov a tak,
všetko je tu tak porobené, že wow. Na parádu. Určite odporúčam, ak voj tejto hre si to plusko kúpim, lebo je to ozaj house. Shelter inside, no jasné, kryt vo vnútri. Hey, you gotta see this. Tebe mám ísť. You name it, I got it. Dobre. Počkaj, ja si môžem dať čo vylepsiť. Oh, počkaj, ja si môžem kúpiť zbraň. Oh. Dosah, přesnosť, ale rýchlosť nabíjení má väčšiu. Modifikovaný SMG9, nechcem SMGčko. To sa mi neľúbi. A primárne... Toto... 850... 87... Aha, toto by sme mali predsa len lepšie. Ja neviem, nechcem odmieniať peniaze. Teraz prodať. Ja mám brokovnicu. Ale hovno, pozri sa. Ochrana maska. Toto nič, to by nám nepomohlo. Informovať dôstojníka JTF. Think you put the lid back on this place just when it was about to boil over. We all thank you. And I wanted to say personally that I've lived in Brooklyn my whole life. So what you've done means a lot to me. A nej začo, že pôjde. Obléhanie okrsku, ďalšia misia. Toto si obnovím. Dobre, máme všetko. Ale asi si dačo kúpim, ale neviem čo. Rozmýšľam nad tým Coltom. Aj keď, neviem, či tu bude mať toľko oných. Aha. Zdravý, výdrž 25, elektronika. Prodat. Ale ja nemám brokovnicu. Was hoping to make a sale. Best in the bar right here. Alebo mám? Ja netuším. Vojenská peč 416. Tak si na ňu ešte zarobím. A kúpim si potom 416, aj keď kamoš, čo to hráva, hovoril, že strašne je to nepresné. A uvidíme. Dobre, idem teda von a uvidím, čo ma čaká, už sa aj zotmieva. Zotmieva. Á, čo je to. Ale vedia, mám brokovnicu. Aha, musím mať úroveň 4, aby som mal 3 zbrane. Ukáž, toto sa nedá nejako modifikovať. Aha, ja si to môžem striedať. A koľko mám do toho náboja? Iba 96? Ale ja to musím to... Musím to vyskúšať. Ja som musel. Obliehanie okrsku. No dobre priateľe, takže to by bolo zatiaľ všetko z hry The Division. Ak sa vám to páčo, budem rád, ak to ohodnotíte lajkom. Alebo napíšete mi, či chcete z toho sériu. Ak áno, ja to nebudem zatiaľ hrať, ak napíšete, že chcete z toho sériu. Či kokos, hneď nová úroveň a nič som nespravil. Mám mysle obliehanie okrsku. Proste, priatelia, ak budete chcieť z toho sériu, séria bude, ja to zatiaľ hrať ďalej nebudem. Ak nebudete chcieť z toho sériu, nevadí a zahrám to sám. Dobre, ja sa s vami lúčim ešte, díky, že ste si to pozreli a vidíme sa snáď pri ďalšej časti z hry Divízia Tom Clancy's od Ubisoftu. Díky moc a čau.